vražda. Zomreli v posteliach, vrah mieril na hlavu. Ktorá je pre vyšetrovateľov veľkou záhadou. Viete, kto im to urobil? Kto im to urobil? Jej reakcie sú čudné. Niečo povie, niečo nie. Bolo tam čudné ticho. Všetkým šibe. Celý svet sa zbláznil. Kto mal motív? Mali by sme sa zmieriť aj s tým, že to mohol spáchať otec. Zabiť dvoch nevinných mladých ľudí. Ona vie, kto je vrah. Nový dramatický kriminálny seriál. Tak toto som nečakal. Tak to asi nikto. Prokurátorka. V stredu o 20:40 na Jojke.